Ja, boha. Že som sa lese neučil do riti. Tu behám po horách ako kamzik sprostý. Až bude nížiná služba, tak sa prihlásim, ale horská služba, to je na hovno. A není to tu nebezpečné? Kde? Tady. No, tu je to strašne nebezpečné, tu behá jedna lavina za druhou. Skoršie ako rýchliky do Prahy. Ale kvôli tomu tu sme, lebo včera tu zasypalo náčelníka. Jak to poznáte? Ja som to videl na vlastné oči. On bol ožratý ako ťava hovedo. Troška sme sa rozprávali, či je lepšie v tej lávine akože plávať, či čo, a utekať a hento, toto. A kým sme dohovorili, tak došla lavina, šup, a už sme ho nevideli, idiota. Trhnete si? Ne, ja nepijem. Len si štrhnete. Ne, ďakujem, ja nepijem. Kto chce v horskej službe, si musí štrhnúť. Ale ja nepijem, opravdu. Je to taký zátah na psychiku, že vám do týždňa jebne normálne. Nie? Nie. OK, tak mám jebne, no. Čo sa... A vy ste ho tu nechal celou noc? No a čo, však bol ožratý, to nevadí. Normálne zaspal a máme ešte týždeň, keď ho nájdeme, to je v pohode. A jak... tak ožratý, že ani zmrznúť nemôže. Pohode. A jak to vlastne vypadá takový záchranářský zásah? Zásah? No? Neviem, ale keď ideme niekoho hľadať, tak máme niekoľko variantov. Takže variant 1. Či poznáte, kto je pod lavinou a poznáte jeho telefónne číslo, tak je dobré mu zavolať na telefón, na mobil. Máte mobil? Čo sa tvárite, že neviete, keď máte môj mobil v kapse? Tak. Zoznam K... Kokot, to je on. Však vravím, že kokoci, vypnú telefón. Takže to je prvý variant. Áno, telefón nefunguje, takže čo? Zoberieme ďalší takýto prístroj. To je detektorkovú. Detektorkovú. Lebo ľudia, ktorí sú pod lavinou, väčšinou majú, čo ja viem, endoprotézu, falošné zuby, dôchodci a takéto veci, takže majú volačo kovové. Týmto to nájdeme, áno? Takže poďme na to. Nič, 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 no, no? Jaj? Volá, čo tam je? Môžu? Áno, jasné, plné žilina. Tak koľko tam bolo? Peniaze, áno. Evo, v horskej službe máme na hovno plat, takže takto si zarábame ešte, áno? Minulý týždeň sme každý mali k vyplate, čo ja viem, 7 000. Lebo tu došla taká výprava, 22 Azerbajdžancov, všetkých zobrala lavina. 22. A zachránili ste? Nie, všetci mŕtvi, no, ale mali veľké šťastie, mali veľké šťastie. Bo to bola najväčšia lavina na Slovensku. Veľké šťastie. No. Takže to sme prebrali aj druhý variant, peňažky, tak polovičku si zober na grok, čo ja viem. Ďakujem. Bezvadný. Ďakujem. Vieš čo, ja stále rozmýšľam, či... Mi pripomínaš jednu babu, ktorú som stretol v Bratislave. Ďakujem. Vieš, kde je Bratislava? V Bratislave. Správne? Áno, jasné, v Bratislave. Sa topila v Dunaji a revala, pomoc, topím sa! A ja takto na moste a čo trtkať, vieš? No, pravda, viem! Aj plávať sa naučíš! Vy ste teda gentleman. A tak som, není, ale nesťažujú sa. Tak ideme k ďalšej variante. Áno, ďalší variant je tento snehový pichlák. Pichlák? Áno, to sa pichne do snehu a poznáme, či tam vlak to je, alebo je není. A není to trochu nebezpečné? Nemůžete tím třeba někomu ublížit? Ublížit ne. Můžeš ho prepíchnout, to hej, ale ublížit ne. Takže čo, ideme píchat? Dlho si sa nebránila. Tu to vyzerá, že by niečo mohlo aj... Ježišmária. Co to je? To je krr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 
už je tu tak týždeň. Proč ho nevyhrabete?
Prečo tak do jesene času? Požiš mi prosím ťa tú vreckovku. Ja to tu takto, aby sme sa nepomýlili, až tam niekto ďalší bude alebo nebude. Tak to je vaša vreckovka, páči sa. Tak, takže ideme ďalej. A že by aj možno... Ježiš Maria zasa krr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 
týždne už. Aj, ešte prosím tú vreckovku. Ježišmária. Dobre, ideme ďalej. Takže vždy musíme spraviť takto úkrok a píchnuť znova. A pích ho tam. Jaj. Pích, pích. Pích. Ježišmária. To je taký krev? Toto nie je krv. Toto je štatistický nezmysel. Jak to? Štatisticky nie je možné sa týmto drôtom trafiť rovno do ríti, ale Ježišmária. To už ani, to už to, takto tu nechám, to už neviem brať ani pichlak so sebou, lebo... No a keďže už sme takto v ríti, tak ďalší variant je... Čo? Lavinový pes. Lavinový pes? Áno, tak máme jedného na základni a to je taký kokot, ako náčelný. Brali sa aký pán, taký pes. Áno, on je rovnaký kokot. Aj si vypije. Už nám pohryzol štyroch zarábaných v lavine. Ďalší variant je vysílačka. Teraz zavoláme na základňu. Tu vretenica, štrkáč, počuješ ma? Co říká? Neviem, je ožratý ako kokot. Takže variant vysílačka je na nič. Takže teraz už je posledný variant a to je pištol. Signál na pištol, ktorú privoláme helikoptéru, ona vyhrábe aj toho náčelníka, lebo ja už som ožran. Hej? Čo je dôležité, tak nemieri na nikoho, lebo to je nebezpečné. Ďalšia vec, netrafiť tie laviny a tie previsy, lebo inak ide dole lavina, OK? Takže, zamierim, ja sa tam nemôžem pozerať, lebo vždy mi je ľúto tých lavín. A... Ježišmária, som sa trafil do lavíny. Ale máme veľké šťastie, ale... Mine nás! Tá nás nemine, ale je to najväčšia lavina na Slovensku. Ježišmária! To jste určitě poznali, že učednicí v horské službě byla Tereza Šefrnová. Dobrý večer.